Takže čau všetci, vítam vás z nového videa, v ktorom si ukážeme také základy do Lega a také prevody, ktoré sa zídu pri stavbe aut a podobných vecí. Takže ako prvé by som vám ukázal zrýchľovacie prevody. To je napríklad, keď si dám tyčku, skrátka na tyčke vám to predvediem, zoberiem si dve kolesa, jedno malé, jedno veľké. Dám si ich sem, dám si ich na to a teraz jedna vec, že skrátka čo by mal vedieť každý, kto sa chce do toho lega vážne pustiť, je, že menšie koleso väčšine točí o dosť pomalšie ako väčšie menším, lebo väčšie menším točí o dosť rýchlejšie. To vieme veľmi dobre využiť pri tom, ak chceme urobiť niečo rýchlejšie. Dobre, ďalšia vec, že keď chceme spraviť napríklad autičko a dozadu musíme spraviť prevod, ktorý bude robiť to, že sa tie zadné kolesa budú hýbať, aby to mohlo ísť dopredu, tak to spravíme tým, že nedáme motor nabok a nebude to fungovať, lebo točivá sila, ale musíme spraviť jednoduchú vec, to je dať si tyčku, ale nedať ju takto, ale dať do vnútra tej tyčky, tak dať koleso, takéto ozubené a na boky, teraz mám, prepáčte, že dám akože tie ozubené aj takto, ale budú akože tie pohonné, lebo tie riadne mám na vynálezoch mojich teraz a čo boli v minulom videu, stále som ich nerozobral, ale dobre, idem vám to ukázať. Takže vlastne keď chceme previesť silu, točivú stadiť to sem, inak dá sa aj tu použiť to s menším a väčším kolesom. Dobre, takže idem a toto tu musím dať tak, aby sa dotýkali sami na seba navzájom. Takže si zoberiem tyčku, nasadím to tam. No, asi bude lepší tento. Ja to tak nasadím. S kým sa rozprávaš? Sám so sebou. A s kamerou si to tam komentujem. Takže skrátka dám si to tam. Neviem, či mi to bude. Joj, neviem nájsť tú súčiastku. Mohlo byť rýchlo. Väčšinu súčiastku som si už pripravil, ale túto konkrétne nemám. Tu mám, dobre. Takže zoberiem to koleso, nasadím ho sem. Zoberiem upevňovaciu súčiastku. Bože môj, tak to tak vypadá. Ideme na to, takže nasadím si to sem a vďaka tomu budem môcť prenášať silu z motora do kolies. Týmto spôsobom, že dám si tú upevňovaciu súčiastku, aby mi to lepšie držalo. Dám to sem, to koleso, dám hore. No a teraz vlastne tým, že týmto viem točiť, neviem, či to je vidno, ale toto tu sa točí, tento riadiel, hýbe to týmto tu a vďaka tomu sa vedia hýbať aj tieto kolesa. Neviem síce, ako by som to lepšie, už viem, ako by som to mohol lepšie ukázať, že aby to bolo lepšie vidno. Že keď dám sem na bok, nie toto, tak to bude vidno, že sa to točí skrátka. Tu je menšie, takže to ide pomalšie, keby som dal toto väčšie sem a toto menšie by som dal zase sem, tak by to išlo rýchlejšie. Dal som pomalší prevod, takže to ide pomalšie. A to je k tomuto videu asi tak všetko. A čau!